Takže čaute decka, ja som ostrovná kráľovna Ginger a pozývam vás na tento tábor, lebo bude veľa noviniek. Čaute, ja som Angie, ja som jedna z noviniek. Čaute decka, ja som Simon a tento rok sme si pre vás pripravili výlet do Viedne, do zoologickej záhrady a takéto ovce tam určite nebudú. Čaute. Čaute decka, tak ja som Vero, hoci tento bazén tuto je prázdny, ale na Lagani vás čaká plný vody. Čaute decka, volám sa Edge a dúfam, že sa vidíme na Bahama Banana. Čaute decka, tu je Ariel, iba som vás chcela pripomenúť, že čas do Bahamy sa kráti a neviem ako vy, ale ja si už potrebujem fakt oddychnúť, tak dúfam, že si spolu oddychneme na Bahame. Čaute! Čaute decka, zdraví vás Čoko z tobogánu, aký budete môcť zažiť spolu so mnou na Podhajskej. Mike, chytaj! Dík Čoko, ináč ja som Mike a posúvam ďalej. Seva decka, zdraví vás Jimmy a.k.a. Panda a.k.a. Gepard, leto 2016, Bahama Banana. Vidíme sa. Soj! Čo mám povedať? Čaute decka, na Bahame sa teším na vás aj ja, Zučo, ja tam už bežím a teším sa, že si užijeme spolu vynikajúci tábor. Čaute! Čaute decka, všetkých vás pozdravujem a dúfam, že sa vidíme na Bahama Banana a ja som Becho. Čaute, čaute, tu je Mini z animátorského týmu Bahamy Banany. Máte dosť polievky? Skoro nemáme. Prídi na Bahamu a budeš jesť ako ja. Čaute decka, volám sa Kofi a tento rok vás pozývam na Bahamu Bananu. Ahojte decka, mňa už možno niektorí poznáte, volám sa Moško a teším sa na toto leto strávené práve s vami. A slovo posielam ďalej. Takže čaute decka, ja som Romy a jediné čo potrebuješ je fľaša s vodou, opalovací krém a čiapku. Čaute! Zdravím vás Vaško. Keďže sa nám už končí školský rok a začína nám pomaličky leto, tak by som vás chcela pozvať na najlepší tábor pod slniečkom a tým je Bahama Banana. Čaute decka, zdraví vás Kapo Banana zo svojho meditačného centra. Tento rok sa na vás veľmi teším a dúfam, že vás príde v čo najväčšom počte. Čaute. A Bahama, whoop, banana, whoop, Bahama, whoop, 2016.